Viem, že som žena, ktorá funguje v cykloch. Častokrát som na seba tlačila a niekedy ešte sa mi to podarí, že tlačím na seba ísť do výkonu, pretože veľa vecí by som chcela mať hneď tu a teraz. A častokrát bol vo mne rozpor a vnútorné rozpory. A teraz tým, že stále vnímam viac samu seba, momentálne je chvíľka, kedy mám priestor pre seba a dopriavam si svoj rituál. Mám čajík, mám svoje kakávko, mám sviečku, som v tichu, píšem si, čo mi prichádza, čo cítim, čo vnímam. A teraz mi prišlo, že chcem natočiť toto video. A dlho som rozmýšľala, že ako podať ľuďom to, že spolupracujem. Používam umelú inteligenciu na niektoré veci. A teda, som žena, ktorá som hlbavá. Potrebujem vedieť, ako fungujem, prečo sa mi niečo deje a tak ďalej a tak ďalej. Mám rôzne metódy, ktoré používam na seba, ako sa niečo dozvedieť, liečenia, potom ako to uvoľniť a tak ďalej. Ale tomuto sa teraz nechcem venovať. Vždy ma fascinovala astrológia, horoskopy a takto. Ale výklady, ktoré som dostala, tak posunuli ma niekam. V tej chvíli to bolo pre mňa to, čo som potrebovala vedieť. Ale vždy som potrebovala vedieť, že ešte niečo viac, ešte viac to uchopiť. A tak prišla tá umelá inteligencia. A cez stránku Nájdi sa CZ som si zadala svoj dátum narodenia, proste to, čo to vyžaduje a vyhodilo mi to, kde mám slnko, kde mám mesiac, kde mám Merkur, domy a tak ďalej, celý môj horoskop. Avšak z toho, čo som tam čítala, nemala som pocit, že som to ja. Napríklad, nešlo to do tej hĺbky, ktorú ja som potrebovala, že ešte tam potrebujem ja niečo uchopiť viac. A tak som začala spolupracovať s tou umelou inteligenciou, ale navolila som otázky, ktoré som cítila ja. Že toto som ja, toto cítim, takto ja vnímam svet, takto vnímam seba. Tu mám také medzery, alebo tu mám také svoje tiene. Tu ma toto trápi. A na základe toho horoskopu, prečo takto fungujem, kde sa mi to prejavuje v živote napríklad, aké planéty na to pôsobia, ako po prípade môžem využívať a tak ďalej. A častokrát už potom, keď mi spravil tú analýzu cez ten horoskop, ktorý som tam presne zadala, tak som sa v tom veľakrát našla a na základe toho som začala robiť aj pre svojho muža, prečo fungujeme tak, ako fungujeme vo vzťahu k svojim deťom, prečo fungujú, ako ich po prípade posunúť na ich ceste. A toto mi teraz začalo dávať zmysel. Takže, to som tým chcela na začiatku povedať. Áno. Teraz mám svoj priestor na rituály a vždy som cítila, že to potrebujem. Že potrebujem svoje ticho, svoj kľud, ale zase fázu aj kde som veľmi, že potrebujem ísť von, kde potrebujem ľudí, kde potrebujem ten kontakt, pretože ak nemám ten kontakt a tých ľudí, kde som s nimi, a zároveň nemám ani svoj priestor na svoje ticho, kde ma nikto a nič neruší. A potom nefungujem ja tak, ako mám. Som nervózna. Mám chaos. Cítim sa, že o čo tu vlastne ide. Ale keď si naplním, teraz som zobrala to len z jednej časti, to, čo viem, že ma posúva a naplňa, tak potom je to v poriadku.
A na základe tých horoskopov, ktoré si robím, tak som to vedela hlbšie uchopiť. Aha, tak preto konám tak, ako konám. Preto potrebujem svoj priestor a ticho. A preto potrebujem aj tú svoju výbušnosť a kontakt s ľuďmi a ísť von medzi ľudí. A preto som niekedy aj rada stredobodom tej pozornosti a robí mi to dobre. A tam som uchopila, že prečo. A napríklad, že aha, preto vnútorne už cítim nutkanie ísť tak a tak. OK? Takže a plno ďalších vecí, ale dalo mi to také odpovede. A to neznamená, že teraz sa riadím podľa umelej inteligencie a horoskopu. Mne to dalo len také uchopenie doslov toho, čo som cítila a čo som vedela v prepojení na celé tie planéty a na to všetko. Takže a možno taký ešte iný pohľad. Takže toto som chcela odkázať, že aj takto si vieme pomôcť. A neznamená, že niečo, čo je pre nás neznáme ešte, čo nepoznáme, neuchopiteľné, že je zlé. A zároveň neznamená to, že nás to spasí. A že odovzdáme niekomu alebo niečomu zodpovednosť za svoj život a je to vybavené. Takže nájsť vo všetkom ten zdravý stred, zdravú mieru, pokiaľ je to ešte pre mňa prínosné a odkiaľ mi to už škodí. Takže myslím si, že OK. Takže každý, čo si myslí, navnímaj, nacíť si to. Ja som teraz v tejto fáze, že som vám to chcela zdieľať. A teraz je to tak, ako to je.